Dobrý večer s basketbalom. Slovák Sport TV Basket Extraliga dostala do play-off. Na programe sú dnes dve stretnutia semifinálovej série. Rieker Komárno vedie nad Spišskou Novou Vsou 3-0 na zápasy a na východe sa už môže rozhodnúť o prvom finalistovi, samozrejme za predpokladu, ak tam Komárno vyhrá aj svoj štvrtý zápas. Tu na Pasienkoch v Bratislave je stav série medzi Interom Inteba Bratislava a Edimaxom SPU Nitra 2-1 na zápasy, a teda v tomto prípade séria určite dospeje minimálne k 5. zápasu. Oba celky už z našich prenosov poznáme, tak len si povedzme, ako postupovali do tohto semifinále Extraligy. Oba celky, hostia z Nitry, vyradili vo štvrťfinále Iskru Svit 3-1 na zápasy, Inter vyradil Banskú Bystricu 3-0. V semifinále proti Interu vyhrali Nitrania 78-67 doma, ale potom prehrali oba ďalšie zápasy. Najprv z pohľadu Nitry 73-76 v Bratislave, no a opäť doma 76-78. Výsledky hovoria o tom, že to neboli žiadne strelecké koncerty, 100-bodové, a oba celky sa nevyhli streleckým výpadkom. Napríklad v tom poslednom zápase sa štvrtiny končili výsledkami 24-25, 10-20, 22-22 a 20-11 z pohľadu Nitry. V každom prípade zápasy mali svoju dynamiku, boli veľmi náročné pre oba týmy, boli veľmi čestné, mali dramatický záver, najmä ten posledný zápas, tretí zápas v semifinálovej sérii, bol nesmierne zaujímavý. Inter viedol v Nitre aj o 20 bodov, dokonca 63-43 a 65-45, lenže Nitrania potom prešli na zónovú obranu, vyviedli Inter z tempa, premenili niekoľko dôležitých košov a postupne sa im podarilo nielen vyrovnať, ale dokonca o 6 bodov viedli. No a Inter potom v závere otočil zápas a vyhral o 2 body 78-76. Dnešný zápas píska trojica rozhodcov Zdenko Zubák, Tomáš Lukáč a Igor Pipiška. Komisárom stretnutia je Petr Sudek. Ak sa pozrieme na štatistiky oboch stretnutí a streleckú potenciu, tak treba povedať, že Nitra má vo svojom strede veľmi silnú trojicu, Noel, Bilič a Sparks. Biliča poznáme, hrával minulý rok v Komárne, tohto roku aj v Leviciach. Inter, domáci Inter sa opiera najmä o Rančíka, Takera, Grahama, Sedmáka či Garneta. Práve trojica Bilič, Noel, Sparks, to sú teda hráči Nitry, sa veľmi výrazným spôsobom pričinili o to, že Nitra je v takom vynikajúcom stave, najmä v play-off, a hrá s Interom veľmi, veľmi vyrovnanú partiu. Oba celky, obaja tréneri už poslali na palubovku svoje základné zostavy, takže môžeme sa pozrieť na to, kto nastúpi v žlto-čiernych dresoch, koho poslal tréner Aramis Naglič na palubovku a koho poslal na palubovku tréner hosti Ľubomír Urban. Takže vy v drese Interu 10 Nenad Delič, 23 Justin Graham, 33 Orlando Tucker, 51 Martin Rančík a 53 Robert Skibnevský. No a Nitra má na palubovke základ 10 Sparks, 12 Hašan, 13 Seman, 23 Bilič, 24 Noel. Toľko teda základné peťky, k zostavám ďalším sa dostaneme, hráči určite prestriedajú. Tréneri určite prestriedajú svojich hráčov základné peťky, hoci treba napríklad povedať aj možno drobnú zaujímavosť, že Inter v tom predchádzajúcom zápase v Nitre poslal do boja celkovo iba 7 hráčov. Takže v podstate základná peťka plus dvaja ďalší striedajúci. To bolo vlastne všetko, čo bojovalo pod košmi v Interi v Nitre v predchádzajúcom stretnutí.
Siniša Milič z vonkajšej strany už nestiel streľbu v protiútoku. Graham spoločne s Alandom Tuckerom zakončili a Inter vedie 2-0. Treba ešte povedať, že v drese Interu nenastúpil Goran Bulatovič, ktorý hral v tom druhom zápase tejto semifinálovej série. Dal tam 4 body, odohral niečo málo vyše 9 minút. V tom predchádzajúcom zápase už nehral a hovorili sme s ním, sedel na lavičke pred zápasom, má problémy s pravou achilovkou a nemohol nastúpiť už ani na predchádzajúci zápas a ani na tento. Takže vynikajúci strelec a rozohrávač, najmä teda dvojica Bulatovič-Miloševič v drese Interu, tá tvorí hru. Uvidíme, ako sa tréneri a hráči vysporiadajú aj s touto drobnou stratou. Je Martin Rančík, jednoznačná opora Interu Bratislava, ktorý máva počas zápasov, nie len teda v tejto semifinálovej a štvrťfinálovej sérii, ale aj v základnej časti extraligy problémy trošku s tým, že sa možno až príliš rýchlo vyfauluje. Tento raz faulovali hostia. Kvož neplatí. Hráč číslom 24, David Noel, Američan, jeho osobná chyba. Za 4 sekúnd uplynulo, Inter nestihol vystreliť. Hráči si pravdepodobne mysleli, že rozhodcovia otočia nových 24 sekúnd. V každom prípade čas vypršal. Inter nevystrelil a tak mal loptu Nitra. Siniša Bilič neúspel, ale Nitra stále v útoku, vynikajúco našiel Sparks svojho spoluhráča Biliča, ale videli ste, ten nepremenil. Rančík spoza perimetra, neúspešný trojkový pokus, ešte Inter doskočil, čistý zákrok hostí a Nitra opäť v útoku. Sparks. Poľahky sa dostal Nenad Delič až pod kvoš a zvyšuje stav na 4-0 pre Inter. Hašan, Sparks za 3 body. Graham prešiel až pod kvoš a ešte našiel v poslednej chvíli Deliča. Opäť Nitra. Sparks faulovaný. Osobná chyba pripísaná Poliakovi Robertovi Skibnevskému, šikovnému rozohrávačovi, ktorý prišiel do Interu. Inter a jeho zástupcovia hovorili o tom pred play-off, že pod košom sú výborní a že potrebujú istým spôsobom posilniť hráčov na oblúku.
No a na jeden z obvodových postov teda prišiel Robert Skibnevský. Je to Poliak, reprezentant, má 30 rokov. Veľmi dobrý rozohrávač. Hrančík nádherne našeho Grahama. Ale podľa všetkého David Noel mu tam siahol nielen na loptu, ale aj do ruky. Trestné hody Graham. Nitra už po 5 minútach prvej štvrtiny alebo necelých 5 minútach prvej štvrtiny má 4 fauly. Po trestných hodoch zrejme tréner Urban prestrieda. Už je pripravený Anthony McLean, ďalší z Američanov v drese Nitry. Je to tak, McLean na ihrisko, David Noel odišiel dolu. Ešte Nitra zachránila po Sparksovej trojke, ale napokon Inter má loptu a opäť ďalší faul. Hráč číslom 13, Peter Seman sa previnil. Trestné hody pre Landau Takera. Landau Taker hrával vo Phoenixe, v Minnesote, v Milwaukee. Takže neuveriteľne skúsený hráč, vynikajúci strelec. Jednoznačná opora Interu. Opäť striedanie v drese hostí. Tréner Urban stiahol s 12-tkou Juraja Hašana. A so 14-tkou prišiel na ihrisko Maj Kovačevič. Slovinec, 193 cm, vysoký hráč. Opäť neúspešný pokus, Rančík doskočil. Vynikajúci blok po Deličovej streľbe hráča s číslom 25 Anthonyho McLeana. Opäť striedanie v drese hostí so smyčkou na ihrisku Jeremy Geiger, ďalší Američan. A 2 body z ruky Takera. Geiger v spolupráci s Kovačevičom. Parks bol faulovaný. Na ihrisku medzi tým aj Nenad Miloševič, takže v drese Interu Nenad Miloševič, jedna z úderných dvojičiek Bulatovič Miloševič. Bulatovič je z Čiernej hory a Miloševič zo Srbska. V každom prípade obaja vynikajúci na perimetri. Rančík sám až do koša ešte prenechal Takerovi. A okamžite timeout pre Ľubomíra Urbana. Trénera hostí. Inter je v laufe, vedie 13-5. Hlavička hostí. Hralo by sa na budúci týždeň tu opäť v Hantaréne 1. mája o 18. hodine. Veľmi pekne ďakujeme za tieto informácie, dámy a páni, tak čo zatiaľ je to dobré, či nie? A ja vám tak máte prosím ostatní. Thank you.
4 minúty do konca prvej štvrtiny. Inter vedie 13-5 a opäť veľmi slušnú streľbu z poľa, 5 z 9 pokusov, 56% úspešnosti. To je to, čo zdobí Inter, najmä streľba za 2 body a streľba z toho vymedzeného územia, teda z hrušky. Rezecovia zapískali osobnú chybu. Maj Kovačevič, trestné hody. 22-ročný mládežnícky reprezentant Slovinska a je prvýkrát v zahraničí tento mladík. V každom prípade je v semifinále slovenskej extraligy. Rančík, to je jeho pozícia, jeho parketa, odtiaľ sa veľmi málo kedy mýli. Sparks, Geiger za 3 body, Jeremy Geiger, 181 cm vysoký basketbalista, Tucker, Graham si vymenil loptu s Deličom. Ďalšie 2 body pre Inter. V týchto priestoroch, odkiaľ pred chvíľou strieľa Rančík, alebo teraz Delič, je Inter veľmi ťažko brániteľný. Sparks individuálne neúspel, Inter bol veľmi dobre postavený, Nitra nevedela nič vymysleť proti útoku. Tucker sám. Kôž neplatí. A fauloval hráč číslo 10, Patrick Sparks. Bolo to zrejme ešte skôr, ako Tucker strieľal. V každom prípade rozhodcovia prerušili hru. Kôž neuznali. V každom prípade Landou Tucker bude hádzať trestné hody. Graham sa čuduje, čo zapískali rozhodcovia. V každom prípade bol pri lopte, dribloval. Sparks sa mu snažil vypichnúť. Zrejme si ho Graham nejakým spôsobom druhou rukou odsunul a fauloval. Takže Nitra pri lopte. Drobná zrážka medzi dvoma hráčmi. Útočiacim Davidom Noelom a Tuckerom. Trestné hody pre tohto 201 cm vysokého hráča. Premenil svoje trestné hody. Hrával v Severnej Karolíne. Draftovali ho Milwaukee Bucks. Rančík, opäť jeho parketa. Zatiaľ najlepší strelci Tucker 9 bodov, Delič 6, Rančík 4. Geiger opäť neúspel so svojím trojkovým pokusom. Inter bojuje a vybojoval loptu. Medzi tým na ihrisku aj s číslom 9 Garnett a Inter boduje ďalej. Delič si pripisuje ďalší bodový zisk.
má už 8 bodov v tomto stretnutí. Na druhej strane za Nitru najlepší strelci Sparks 5 bodov, Geiger 3, Noel 2. 22-11, Inter vedie o 10. Výborný úvod, výborná prvá štvrtina pre domácich. Sparks bude házať trestné hody. Patrick Sparks, 184 cm. Končil v známej univerzite Kentucky. A potom to skúšal v Európe, v Grécku, v Rusku, v Portugalsku, v Nemecku, na Ukrajine. Svetobežník, ktorý zakotvil v tejto sezóne v Nitre. Tak a na rozohrávke opäť Nenad Miloševič, Tucker, Rančík. Tento raz Inter neúspešný, Geiger individuálne až do koša. Takže 22-15. Tak je zatiaľ. Stav v prvej štvrtine. Pozývame sa samozrejme sa aj trošku športovnejším počas dnešného zápasu, pretože budeme mať súťaž klasický 6-3 polovica. Ďakujeme partnerom Fortune Stavkovej kancelárie, takisto ďakujeme aj spoločnosti Philips, že nám dodali... Oddychový čas si zobral tréner domáceho tímu Aramis Naglič. Do tejto súťaže bude to cez polčas. Ďakujem. Už sme hovorili o tom, že tréner Naglič je bývalá veľká hviezda, Pezinka, strieborný z Olympiády 92 s Chorvátskom, kedy Chorváti skončili strieborný a túto Olympiádu vyhral slávny Dream Team číslo 1 zo Spojených štátov amerických. Rančík, opäť jeho pozícia trošku s odskokom, hoci nemusel. Škoda, snažil sa o dosku. Nepodarilo sa. Posledná minúta prvej štvrtiny. Posledná minúta prvej štvrtiny. 7 sekúnd do strelby, má Nitra. Videli ste, ako to dopadlo z ruky Davida Noela. Inter. Rančík zablokovaný dvoma hráčmi. Aj Kovačevičom, aj Noelom. S deviatkou Marlon Garnett. Na Rančíka. A aj nový hráč Peter Sedmák na ihrisku so štyrkou. Tam sa už nedalo, opäť pod košom dominoval Anthony McLean, ale pomohol si podľa všetkého faulom. Tucker sa nemohol odlepiť od zeme. Hráč Phoenixu, Minnesota a Milwaukee, Elando Tucker, jeho trestné hody. Tucker 11 bodov, Delič 8. Zatiaľ v drese Interu Spark 7, Geiger 5. Ani Nitra nepridala ďalšie 2 body v tejto pozícii. 10 sekúnd do konca prvej štvrtiny a samozrejme Nenad Miloševič bude čakať. Ešte vyhodil na Sedmáka za 3. Sedmák bol krátky a skončila sa prvá štvrtina
tohto zápasu semifinále Slovak Sport Basket Extraligy 24-15, to je teda výsledok prvej štvrtiny. Inter viedol o 10, vedie o 9 a je, dá sa povedať, jednoznačne ofenzívnejší, jednoznačne lepší v tejto prvej štvrtine. Najlepší strelci, Takri 11 bodov za domáci, Delič 8, Rančík 4, Sparks na druhej strane 7 bodov, Geiger 5 a Noel 2 body. Úspešnosť streľby 56% na pre Inter z poľa, čo nemôžu povedať hráči Nitry, pretože tí majú iba 20% mizernú úspešnosť z poľa. Dali dve trojky, Inter ani jednu. Relatívne vysoká úspešnosť trestných hodov u oboch celkov. Ale Inter má 12 doskokov, tým Nitra iba 6. Aj to hovorí istým spôsobom o snahe Interu pripraviť si útok, doskakovať. Hovorí to aj o výbornom bránení, to sme videli, že Inter viacero lob doskočil najmä pod vlastným košom. Nitra bude musieť niečo vymyslieť. Takže začína sa druhá štvrtina. Štvrtého semifinále o postup do finále v Extralige mužov. Z celej sily tam pod košom bojoval Anthony McLean. Bol faulovaný hráč číslom 23 Justin Graham. Sa previnil a trestné hody pre McLeana. Anthony McLean hrával samozrejme v NCAA v Cincinnati, ale aj napríklad Harlem Globetrotters medzi svetobežníkmi. Tu je tréner domácich Aramis Naglič. McLean a jeho úspešné trestné hody. Garnet vonku na Miloševiča. Veľkej ďalky, úspešná trojka. A pozrite sa, Nenad Miloševič dvíha ruky a pýta si aplauz. Sparks. Úspešný trojkový pokus, tento raz Davida Noela. Najprv postavil Sparksovi clonu, vypýtal si loptu a premenil. Tucker chcel odpovedať, nepodarilo sa, Sparks doskočil. Inter je už skonsolidovaný v obrane. A pozrite sa, čo Sparks nedal. Tam bol ešte kontakt so sedmákom, Miloševič, Tucker, sedmák. Nádherne rozhádzaná lopta a napokon skončila v koši. Nitra teraz vôbec nevedela, čo má v obrane robiť. Inter bleskovými tromi, štyrmi prihrávkami sa dostal až ku košu a zakončil. Geiger s odskokom od Garneta nepremenil. No a to zrejme bude kľúč, pretože Nitra naozaj z relatívne dobrých pozícií nie je schopná premeniť. Sparks. Kovačevič. Ešte hľadal možno trošičku na silu Anthonyho McLeana pod košom. Striedanie. V drese hostí. S 13 a s 15 prichádzajú na ihrisko Peter Seman a William Kosa. Kým Peter Seman je skúsený harcovník,
ktorý má už množstvo takýchto zápasov za sebou a Nitra ho prehovorila, aby ešte sezónu odohral predsa len. Tak oproti Williamovi Kosovi je to naozaj v úvodzovkách starší pán. Kosa je ročník narodenia 86, Seman 77, takže 9 ročný rozdiel medzi týmito dvoma hráčmi. A pozrite sa, Nitra nie a nie zakončí, napokon sedmák nedovolene zablokoval Anthonyho McLeana, takže aspoň Nitra vytrela trestné hody. Stále ten 9-10 bodový rozdiel visí nad Nitrou. Tak aspoň jeden trestný hod úspešný, McLean. Miloševič. Tak, jak sa snažil na sedmáka Sparks, výborne zapracoval, vypichol loptu. Nitra v protiútoku. Napokon sa rozhodol David Noel sám, nedal Tucker. Bez problémov. Nitra akoby nevedela riešiť v tej poslednej rozhodujúcej záverečnej chvíli, či zvoliť ešte o jednu prihrávku viac, alebo sa pokúsiť vystreliť. A pozri sa. Pozrite sa, Inter opäť v rýchlom protiútoku, opäť Tucker až v koši. A je jasná reakcia trénera Ľubomíra Orbana, vypýtal si oddychový čas. 33-21, rozdiel 12 bodov, zatiaľ najvyšší rozdiel vo vývoji v tomto štvrtom zápase semifinále medzi Interom Incheba Bratislava a BK Edimax SPU Nitra. Najlepší strelci Tucker 15, Delic 8, Rančík zatiaľ iba 4 body. Na druhej strane Sparks 7 a to je relatívne dosť málo. Myslím, že nie len tento hráč, ale aj ďalší jeho spoluhráči mali množstvo streleckých pokusov. V podstate z poľa doposiaľ dala Nitra iba 4 koše. Premenila 3 trojky a z trestných hodov dala Nitra 10 bodov. Pre sedmáka druhá osobná chyba. Šesť a pol minúty pred koncom prvého polčasu má Nitra možnosť hádzať trestné hody, medzi tým striedanie v drese Interu. Opäť na ihrisko Miloševič, Rančík, oddychnúť si ide Tucker a sedmák.
Nitre. Nie, padnúť kôž David Noel. Opäť aspoň jeden úspešný trestný hod, 6 bodov pre tohto hráča. Ešte Graham doskočil a premenil. Park z veľkej diaľky za 3, neúspešný. Nitra doskočila. Inter výborne bráni, Sparks nemal komu. Rančík. Sparks voľná streľba za 3 body a opäť neúspešná. A dokonca rozhodcovia dali loptu Interu, pretože posledným hráčom, ktorý sa jej dotkol, kým vypadla za hranicu ihriska, bol hostujúci hráč. Inter dominuje. Opäť na ihrisku hráč číslom 53, ktorý nastupoval v základnej zostave, Poliak Robert Skibnevský. Spoločne s Nenadom Miloševičom. Fáloval Siniša Bilič. Rančík bude hádzať trestné hody. Nitra medzi tým strieda. Z ihriska odíde Patrick Sparks. Na ihrisko príde Jeremy Geiger. Rančík trestné hody. Suveréne. Rančík sa dostal na 5 bodov. Miloševič z obrovskej diaľky, ale Rančík, pozrite sa, v podstate nikým nekrytý, úplne v pohode si doskočil. Škoda, že nezakončil. Geiger. Garnet doskočil a Miloševič. Nádherná lopta pre Rančíka. Videli ste, ako to dopadlo. Bilič spoločne s Kosom. Geiger, Seman. Tak ešte, že by trojbodový pokus ani to nebolo úspešné od Juraja Hašana. Tréner hostí už prestriedal všetko, čo na lavičke hádam mal. Rančík, konečne individuálne cez Sinišu Biliča, jeho ďalšie 2 body. 7 bodov, rovnako ako Graham, Daly 8, Tucker 15. Tak aspoň takto odpovedal Jeremy Geiger. Takisto 7-bodový strelec doposiaľ. Sparks takisto 7 bodov a Noel 6, to je všetko. Zatiaľ ani jeden dvojciferný strelecký úspešný hráč z Nitry. Pozrite sa, čo minul Siniša Bilič. V podstate po Hašanovej nezištnej prihrávke. Takéto veci spod koša sa jednoducho musia premieňať. Mimochodom, ak hovoríme o úspešnosti streľby, alebo o streľbe spod koša, alebo z toho vymedzeného územia hrušky, tak Inter dal z tejto časti ihriska 24 bodov, kým hostia iba 4. To je to, v čom je sila Interu. Vie sa vynikajúco uvoľniť poza brániacich hráčov na perimetri, dostať sa pod kôš
a istou dvojbodovou streľbou zvyšovať náskok. Ranči Graham, chystané kroky. Parks bojuje ako Leo Geiger, ale nemá komu. Ako keby sa Nitra málo pohybovala, má pred sebou pohľad iba žltých dresov, alebo teda hradbu iba žltých dresov, a vidíte, Rančík výborne spoločne s Nenadom Deličom. Teraz to trošku poľský rozohrávač prehnal Sparks s Geigerom. Tento raz úspešná koncovka, 40-26. Nitra sa zlostí, Rančík rozhadzuje rukami. Striedanie v drese hostí. Geiger odišiel z ihriska a na palubovku prišiel David Noel. Miloševič. Zobral loptu pod pazuchu a doniesol ju až do koša. Sparks. Pozrite sa, nemá komu. Všetko je zakryté. A výborný opäť obranný doskok Interu po neúspešnej streľbe hostujúcej Nitry. Rančík za 3. Graham doskočil. Ešte Miloševič. Nových 24 sekúnd. Takže Skibnevský upokojuje svojich spoluhráčov. Rančík ešte vyhodil na Miloševiča. A opäť doskočil Inter. A Graham opäť zabojoval. Osobná chyba Nenada Deliča vyplynula z tejto kucapaci. Jedna minúta 35 sekúnd do konca druhej štvrtiny prvého polčasu štvrtého semifinále medzi Interom a Nitrou. Inter vybojoval veľmi dôležité víťazstvo v predchádzajúcom zápase v Nitre a teraz je na koni. Kosa našiel Anthonyho McLeana. Miloševič, Ranči, Graham, Tucker. A ešte mohol urobiť to, že ponúkol loptu Martinovi Rančíkovi. A ten si zvyšuje bilanciu. Sparks len tak nahodil. Čakal, že vysokánsky McLean sa dostane k lopte. Nepodarilo sa. Graham si ľahúčko elegantne odfintoval Williama Kosu. A ďalšie dva body pre Inter. 46-28. Vynikajúca štvrtina domácich basketbalistov. Tá prvá sa skončila takisto výborným skóre z pozície z pohľadu Interu 24-15. Aj v tejto Inter dominuje. Miloševič s Rančíkom ešte sa pokúsili zvýšiť skóre. Napokon sa to nepodarilo. Inter vyhráva o 16 bodov po polčase
A to je dosť. Takže prvá štvrtina 24-15, druhá 22-15. Inter jednoznačne na koni, najlepší strelci, Tucker 15, za hostí Geiger 9. Inter dominuje v doskokoch, 28 doskokov oproti 13 hostujúcim. Takže na začiatku druhého polčasu sa opäť uvidíme.